Spoiler, prosím, nerobte toto sami bez rodičov. Všetkým ahojky, to je druhá časť, ako sa budeme učiť robiť koliesko. V minulej časti sme sa učili robiť mostík, ale teraz to celé budeme opakovať a budeme sa učiť niečo nové. Radšej toto celé, čo teraz vám budem ukazovať, robíte na posteli. Ja tam môžem hoci kde, ale ja vám to ukazujem na posteli. Ako prvé musíme vedieť kolísku. To je toto. Sadnete si, chytíte kolena a musíte sa vedieť postaviť. Ďalej, takto, ale takto. Dobre, ďalej vyskúšte sa takto odraziť. Chápete? Ďalej musíte vedieť kotu. Bez rúk. Ďalej by ste už mali vedieť robiť toto. Hop, chytíte takto koleno a... Dobre. Je takáto trošku srandička. Ďalej musíte vedieť rovno stať, ale trochu sa prehnúť. Takto. A schovajte hlavu. Aby ste išli nie takto, aby ste dupotali, ale a potom idete ako takáto kolíska. Presne musíte vedieť kolísku. Vyskúšajte sa chytiť nôh, vytočiť ruky, vytočiť ruky a spraviť kolísku. Keď to celé viete, tak prejdeme to, že takto trochu máte kolena a dajte vysoko tie nohy. Ďalej skúšajte ich zohnúť. Takto. Ďalej spravte mostík. A vyskúšajte sa takto vytočiť. Hlavou tam, dozadu a hopa. Keď to viete, tak zostalo to posledné. Naučiť sa toto robiť. Takto. Ďakujem, že ste sa toto pozerali. Bolo to moc krátke, ale ďakujem.